Ahojte, tak ako som vám spomínal, že som si zakúpil plaváky s jednorazovými batériami, tak po uplynutí približne 48 hodín som bol nútený kúpiť batériu s nabíjateľnými batériami, pretože som už ďalej nemohol pokračovať loviť v noci. Tento typ nabíjačky je určený na batérie CR425, CR435, CR535. No mne sa jedná hlavne o CR425. Tento typ batérií pasuje takmer do všetkých svetelných plavákov, ale aj do iných rybárskych pomôcok, ako napríklad tento s zvončekom. Cena za takúto nabíjačku je niečo od 3 do 3,50 eur. Rozdiel je iba v tom, či máte jednu dierku alebo dve dierky na nabíjanie. Nabíjačku pomocou USB konektoru môžeme použiť napríklad doma. Ako vidíte, jedna je už nabitá, svieti na modro, druhá svieti na červeno, takže sa nabíja. Ak sa nabije do plna, tak sa takisto rozsvietí na modro. Môžeme ju používať rovnako aj v aute, cestou si dobiť, alebo ak sme na rybách a máte pri sebe powerbanku, bez ktorej ja už v poslednej dobe nechodím nikde, keďže všetko si viem hneď dobiť na mieste a nič ma nezaskočí, keď zistím, že je niečo vybité. Jednoducho zapojíte a dobíjate. Áno, už to nadskočilo. Nabitá, nabíja sa. Takže ak používate svetelné plaváky, tak odporúčam si zakúpiť nabíjačku čo najskôr a vyhnete sa zbytočným komplikáciám na rybách. Dá sa dokúpiť aj tieto jednorazové, ale to je zbytočnosť a strata peňazí. V konečnom dôsledku nabíjačka sa viacej oplatí. Takže takto.